tak a máme za sebou rokovanie s ministrom školstva pánom Druckerom. Som naozaj veľmi rád, že ocenil kvalitu a množstvo našich už zrealizovaných, ale aj pripravovaných projektov v oblasti školstva a mládeže. Tie sme dosiahli práve vďaka našej dlhodobej snahe a práci celého tímu. Dnes sme rokovali s pánom primátorom, aké možnosti má ministerstvo, akým spôsobom ich vieme zapojiť napríklad aj do niektorých zaujímavých pilotných projektov. Myslím si, že to bolo veľmi produktívne. Ja môžem oceniť to, čo sa podarilo aj vedeniu Trnavy za ostatné obdobie v oblasti budovania infraštruktúr. Som veľmi rád, že všetky základné školy v Trnave sa zapojili do kurikulárnej reformy. Chceme podporiť projekt Trnava v pohybe. Oceňujem veľmi konštruktívnu debatu. Náš cieľ je jasný. Posúvať kvalitu vzdelávania a výchovy mladej generácie Trnavčanov.